capo. Uy, me choqué. Ta vidíte, on ťa kaše kúta tajú. Sú to večer vy? Ja chcem pýtať. Poď pýtať tvoj mama. Tam sa má kdy? Také stan červíky. Ako stajte. No da kde? No tak včera čo ukazovali z Bystrici, Krupinici, skáde, tam bolo on vo vody. Bohu toto. Máme šmúročku. No takto nebo. A to volá, ako mu to uvieš. No, na kameru. Dáme sietku. Sem, a takto, aby si... A takto ti to zapichnem sa. Teda? Tak kráta teba, hej? No takto. Myslíš si nakreslí? Hej? No to je nádherný. No ale tu máš hrybku. No a tu mám Sofinku. Sofinka, no poď. Daniečka. Ja, tak ja, a ty papa? Teď potom budem ja. 50. Sa tešíte nám? Tak to je dobré. Ešte ja a mami, no ako ideme do školy, oblačík a slúk. Oblak, slnko, som. Máte vy vzadu, do ktorých ľudí tu chodíš? Tá. A vedľa? Poďme. Si mám poslúť to vaše státe momentu. Státe momentu. Yeah, come is a push mode,
Ďalší 71. 71. A teraz mi prosím ťa vyber listo. Doma číslo 3, nech sa páči. Poďte si vybrať. A poprosím. A môžeš si vybrať jednu. Čo si vybereš? Vyberať si lotku. Čo si vybereš? Môžeš si vybrať. To je na tušky. Tuto máte skladáčky, chlapci. Lotku. Ahoj, si jej nepovedal. Ticho. Už vám bolo povedané, aby ste sa dali do skupín, aby ste vytvorili družstva. To je Ferrari. Priatkovia? Dobre. Priatkovia. Dobre, priatkovia sme, hej. Najprv si preverím vaše vedomosti. Takže po družstvách vás poprosím ku mne. Viete aspoň 5 vymenovať? Okuliare? No aké zvieratka? No? Medvede. Áno. Diviaky. Áno. Čo ešte? Lišky. Áno. Zrkovia. Ko? Vlkovia. No tí sú tu ešte, nie, ale za chvíľu tí tu budú. Srnky, áno. A ešte aspoň jedno. Čo je najkrajší v mojom kráľovstve? Či je niekto krajší, kto sa mojej kráľovstve vyrovná? Jasná pani, veľmi nerada, ale v našom kráľovstve býva deva krásna, premilá, svojou krásou každého očarila. Snehulienka vyhľadajú, dole sa odvleč a ako dôkaz srdce jej mi prinesieš. Ako rozkážeš, jasná pani? Deti, čo spravíme? Splníme príkaz kráľovnej, alebo pomôžeme Snehulienke? Pomôžeme Snehulienke! Mali by sme splniť aj príkazy. Úlohu splniť? Aby som aj ja na bál mohla ísť a s princom si zatancovať. Pomôžete? Áno! Super! Tak z každého družstva poprosím troch. Rozdielte si, kto čo zbiera. Je to to, bez kazu. Ty do mňa zbieraj, že? Vytom. Dobre, nevadí, druhú. Nebudu počítať. Deti, keď daj do ručky daj. A potom šošovičku zhrnieme a vy vyberaj hrad a fazu a potom šošovičku dáte na to. Natálka. Deti, je to mám lepšie, keď si to vyšlíte. Detičky, pomôžete mi nájsť správnu cestu? Áno. V kríkoch sú poukrývané obálky. To na okolí. Nájdite ich a nájdite, spomenujte správne zámky, na ktorých by mohla byť Snehulienka. Máme. No, máte? Dobre. Jo, našli sme, vyhráme. Tam nie sú. Máme! Poď sa. Poď sa.
Ale napíš tam one naše družstvo. Janko, prosím. Píš hrad, bodka, spíš hrad. Napíšte na balkón, na papier aj názov mužstva. Hrad. To z názvu len, dievča. To napíšem ja posledný. Toto je... Treba napísať názov. Na obálku. Tu je! Poďte zaniesť, dobre? Poďte zaniesť, siete. Aj na obálku vrchy napísať. Do obálky. Správne pomenovali, to je zábrný. Mužstvo vrchy. Čuduj sa, svete, všetko správne. Však, a čo si čakal mne domov? Bože, vršania, to je, to sú hviezdy. Dobre, ďalej, mužstvo. A tým? Spišský hrad, Bojnice, Zvolen. Správne tiež. Super. Mužstvo Izabela, troška ste si pomýlili prvý hrad. Ešte 9, je to Spišský hrad. Len si choď, princ, uháňaj na tom svojom tátošovi. A ja sa ti zatiaľ pýtam zrkadlo, kadielko. Kto je najkrajší na svete? Jasná pani, rada by som povedala, že vy, ale váš horár, čo je vo vašich službách, vašu úlohu nesplnil. Na miesto srdca Snehulienky vám dal srdce lane a takým činom vás oklamal. Hrom a blesky, temné čary, príďte mi na pomoc. Čo tu je? Už mi neunikne Snehulienka, pripravím ti také prekvapenie, že mu neodoláš. Stačí len tak jeden hrys a bude po tebe. Ja už som unavená, kiež by som našla nejakú chalúbku. Chalúbka! Dúfam, že tu nebýva niekto zlý. No, tak si láhnem a odýchnem si. Už ideme. Čo to má znamenať? Kto si a čo hľadaš v našej chalúbke? Zlá kráľovná ma pre svoju pýchu a krásu vyhodila z jej kráľovstva. Dala ma zabiť horárom, ale ten sa nado mňou zmiloval. A teraz sa, deti, pýtam vás. Každý tým dostane obálku. A ja chcem od vás, aby ste mi vymenovali všetkých trpazlíkov, ktorí v obálke sú. Ja, Natálka, žiešte! Ja, my máme už... Daj, Spaktoš, Peťka. Spaktoš, Kyblik, trojka. Kyblik, tri. Mudroš je jednotka. Nečítate rozprávky, deťo? Mámečka, poznáte, že? No, tak kde sú tete? Nevadí, za sebou, čítame my. Kyblík. Kyblík, no. Dvojka je čo? Dvojka je tam, kto je? Šťastok, ale ško. Tk, o. No jaj. O, je to mokré. A ešte... Ani máš péro? Aká, že je len krásna. Čo by som tak za to dal, keby bola živá? Skúsim ju prebrať nejakým boskom. Živá je, deti. Živá. Všetkých pozývame, kde sa bude ďalšia zábava, ktorá sa bude konať už na ihrisku. Ty už aj platíš? Nemá to kde dať! Naliať nemáme čo. Akože však... Tam nejde opala. Teraz ma otrávíš a zásuň mne. Volej si. Hej, vodu! Od mašiny sa dá na... Odpustí! Zodia! Zodia!
baví. Ještě? Ostrihneš si? Ďakujem. A či? To ti priletím, Vigor. Skúsi s týmto len nejako sa to ukrali. Ešte pás ten rámik. Taký rámik, hej, spraviť. Môžem. Tam je vlastne lipa, búk, dúb, javor a vedľa aj kvetový z lesných kvetov a ten najsledejší agát. Môžete sa aj sviečku skúsiť vyrobiť. Mňa nebude vidno. Takže toto je len taký maličký úlik, ale vo veľkom úli nám žije oveľa viacej včiel. Toto je taký maličká vzorka, toto vložíme im len taký jednoduchý rámik a zvyšok si oni všetko dostávajú, takže toto je len taký malý prehľad, aby ste videli, jak to v takom úli vyzerá. Nepíte si. Žije tam 80 tisíc včiel. Na to malé skúšť. Dobre, parádne, dám ťa pečiatku. Super, poď ešte raz. Ešte. Paráda. Môžem ti dať aj pečiť. Aj na druhú stranu, Bežka. Tak. Máš ešte chvíľočku. Teta, to musí prísť 7 minúti, kde je tu? Mal by. Stop. Dobre, ďakujeme ti, dáme ti. Ďakujem.